Čaute všetci, tu je Braňo Čuri, nachádzame sa na Podhradke na Kavečianskej ceste, kde mám pre vás na predaj tento pozemok určený na výstavbu, ktorý sa nachádza v tomto nádhernom prostredí s úžasnými výhľadmi. Tak si ho pozrite. Pozemok je svahovitý, má 988 m2 a je tu možné postaviť individuálny rodinný dom alebo menší developerský projekt. Ak vás táto ponuka zaujala, tak sa mi ozvite.